Je pondelok, 28. december, pripravené sú televízne správy. Vitajte. Hlavným záujmom Srbska v ďalšom roku bude zachovanie mieru a stability. Druhým najdôležitejším cieľom je starostlivosť o zdravie občanov a víťazstvo nad koronavírusom, povedal dnes prezident Aleksandar Vučić. Ako tretí cieľ Srbska uviedol zlepšenie životnej úrovne a dodal, že sa minimálna mzda zvýši o 6,6% a avizoval aj zvýšenie dôchodkov. Jednou z priorít v nadchádzajúcom období bude očkovanie obyvateľstva a ohlásil aj rekonštrukciu početných nemocníc. Povedal, že v priebehu januára očakáva aj ďalšiu zásielku Pfizerových vakcín. Poslanci v Národnom parlamente dnes rokovali o správe Európskej komisie. Premiérka Anna Brnabičová zopakovala, že európska integrácia zostáva strategickou prioritou krajiny. Uviedla, že stredobodom pozornosti vlády bude právny štát vzhľadom na to, že podľa jej slov sú dosiahnuté veľké úspechy v oblasti hospodárskych reforiem a reformy štátnej správy. Premiérka dodala, že Srbsko netrpezlivo očakáva novú metodiku rozšírenia Európskej únie, ktorá predpokladá otváranie tzv. Klástrov, čiže určitých oblastí, namiesto doterajších kapitol. Občania tak budú môcť ľahšie sledovať pokrok v eurointegráciách podľa novej metodiky. Mestský výbor Národnej strany v Belehrade založil dnes Národný úrad, v ktorom 20 advokátov bude poskytovať právne služby občanom, a to bez úhrady, teda bezplatne, oznámil predseda právnej rady tejto strany a advokát Vladimír Gajič. Podľa jeho vysvetlenia túto kanceláriu môžu kontaktovať občania, ktorí majú problémy v práci, majú pocit diskriminácie, šikanovania alebo psychického nátlaku, bez ohľadu na to, či sú zamestnaní v štátnej alebo verejnej správe. Zároveň tento úrad môžu kontaktovať aj obyvatelia hlavného mesta, ktorí majú problémy s mestskou správou, inšpektormi a sekretariátmi. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová sa dnes stretla s ministrom poľnohospodárstva, lesníctva a vodného hospodárstva Branislavom Nedimovičom a hovorili o rozvoji používania bioplynu a elektrárni na bioplyn. Michajlovičová ohlásila úpravu zákona o energetike a návrhu nového zákona o obnoviteľných zdrojoch energie. Ten podľa jej názoru zlepší celkový energetický úsek s veľkým významom pre hospodársky rozvoj celého štátu. Nedimovič vyzdvihol, že za posledný niekoľko rokov sa rozvoj veľkých fariem zviditeľnil, najmä keď ide o chov rožného dobytka. Dodal, že sa s výstavbou zariadení na bioplyn z organického odpadu môže vytvoriť zisk a zároveň sa ochráni aj životné prostredie. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derleg oznámil, že 700 obyvateľov z domovou dôchodcov už boli zaočkovaní proti koronavírusu a že sa u nich neprejavili žiadne vedľajšie nežiaduce účinky. Inštitút verejného zdravia Srbska pripravil plán vakcinácie. Od polovice januára sa začne aj s očkovaním zdravotných pracovníkov a Derleg ďalej uviedol, že v nadchádzajúcich dňoch agentúra pre lieky vydá certifikát pre ruskú očkovaciu látku Sputnik 5 a čínsku vakcínu. Vakcínu môže dostať iba zdravý človek a v ten deň očkovania nesmie mať zvýšenú teplotu, uzavrel Derleg. Keď sme už pri zdravotníctve, pozrieme sa aj na najnovšie údaje ohľadom koronavírusu. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 11 190 ľudí, z nich 2559 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je aktuálne 9728 pacientov, z nich 288 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu a až 43 pacientov, ktorí mali túto diagnózu, za posledný deň chorobe podľahlo. Čo sa týka Starej Pazovy, počas víkendu bolo registrovaných 84 nových prípadov nakazenia koronavírusom a podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica momentálne je v staropazovskej obci nakazených 991 pacientov. Ministerka štátnej správy a lokálnej samosprávy Mária Obradovičová spolu s poslankyňou Národnej rady Majou Grbičovou a zástupkyňou predsedu obce Stará Pazova Marínou Savičovou dnes prestrihnutím slávnostnej pásky otvorili zjednotenú správu v budove obce Stará Pazova. Zjednotená správa sa nachádza v zrekonštruovanej okienkovej sále obecnej budovy a na tomto mieste budú môcť občania vybaviť všetky záležitosti týkajúce sa podávania a vydávania rôznej potrebnej dokumentácie. Bude to rýchlejšie
a účinnejšie, pretože občania už nebudú musieť pri vybavovaní navštevovať viacero inštitúcií. Všetko sa vybaví na jednom mieste zjednotenej správy. Stará Pazova tak patrí medzi jedno zo 14 miest, kde bola otvorená takáto služba občanom. Cieľom je výjsť občanom v ústrety, aby šetrili čas aj výdavky. Po otvorení zjednotenej správy sa ministerka stretla s predstaviteľmi lokálnej samosprávy Staropazovskej obce. Obec Stará Pazová aj tohto roku preukázala solidárnosť s chudobnejšími spoluobčanmi, aby blížiace sa novoročné a pravoslávne vianočné sviatky strávili v teplých domovoch. Obec pre 1600 najohrozenejších rodín zabezpečila po tónu uhlia. Pri tej príležitosti predseda George Radinovič povedal, že sa blížia najchladnejšie dni tejto zimy a že nikto zo staropazovčanov nesmie ostať doma bez tepla. Uhlie sa rozváža v týchto dňoch a akcia by mala byť ukončená do konca roka. Pre deti týchto rodín lokálna samospráva pripravila aj 3000 novoročných balíčkov. Predseda Radinovič pripomenul, že sa v minulom období obec postarala aj o rodiny utečencov a rómske rodiny, pričom novú strechu nad hlavou dostalo v tomto roku 200 rodín utečencov a 30 rómskych rodín. Zároveň v tomto roku kvôli epidémii koronavírusu obec financovala a zabezpečila balíky s potravinami a hygienickými potrebami pre vyše 10 000 dôchodcov, ktorí majú nižšie dôchodky, ako aj balíky pre ohrozené rodiny. Stefan Subotič z Belegiša je aj naďalej na liečení v Nemecku. Po transplantácii kostnej drene, ktorú vďaka obrovskej podpore staropazovčanov podstúpil 8. decembra, 22-ročný mladík sa cíti dobre, je v rukách odborníkov a dennodenne cvičí s fyzioterapeutom. Lekári sú spokojní s aktuálnym stavom. Stefan sa zotavuje pomaly, ale všetko ide podľa plánu. To sú informácie od Stefanovej najbližšej rodiny. Červený kríž Stará Pazova hľadá spolupracovníkov, dobrovoľníkov, pomocníkov na dlhšie časové obdobie. Teraz konkrétne potrebujú pomoc pri deľbe jedla v Nových Bánovciach. Ide o prácu od pondelka do piatku po 2 hodiny denne. Prihlásiť sa môžu záujemcovia bez ohľadu na to, aké vzdelanie dosiahli, aké majú doterajšie pracovné skúsenosti. Dôležitá je ochota pomôcť druhým. V prípade záujmu kontaktujte telefónne číslo 062 8013111. Volejbalistky jednoty v sobotu hosťovali v Obrenovci, kde si zahrali so súperkami z Tentu v odloženom zápase 10. kola súťaže. Domáce hráčky najskôr viedli 2-0 po setoch, ale hráčky zo Starej Pazovy sa zo všetkých síl snažili, zabojovali a ďalšie dva sety vyhrali, no keďže bola remíza, hralo sa ďalej a 5. set sa podarilo vyhrať súperkám Tentu. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec zažili 8. prehru v tejto sezóne v zápase 15. kola basketbalovej ligy Srbska. V Alexinci hrali s domácimi z Napredku a výsledok bol v prospech súperov 101-89. Naši hráči sa v stredu o 19. hodine stretnú v ďalšom zápase s družstvom z Nového Pazara. Hrať sa bude v hale Park v Starej Pazove, a to v rámci 14. kola zápasu. V útorok sucho, polooblačno, do obeda viac mrakov, po obede viac slnka. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 4 do maximálnych 12 stupňov a čo sa týka vetra, silnejší vietor zafúka priamo z juhu, po obede z juhovýchodu. Na záver gratulácie k meninám. Dnes vo vojvodinskom kalendári je meno Silvia, zajtra Jonatán. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.